Starnite správne. Zostaňte zdraví aj v neskoršom veku. Nenechajte nepodstatnú vec, akou je vek, aby vám zabránila žiť život naplno. Keď zistíte, že 65 je po novom 40, tak sa vaša myseľ zaplní dlhým zoznamom zábavných a vzrušujúcich vecí, ktoré chcete v živote ešte zažiť. Pravíte si, že na váš vek vyzeráte celkom dobre. Váš zdravý životný štýl sa vyplatil. Nielen, že máte dostatok času na vychutnanie si dôchodku, ale ste aj plný energie. Čo ale nemôžete v zrkadle vidieť, je váš imunitný systém, ktorý sa usiluje s vami udržať krok. Nikto z nás nevie, čo nás v budúcnosti ešte čaká. A preto sa musíme usilovať o to, aby naše telo s nami držalo krok po celý život. Preto je rozumné pridať očkovanie na zoznam dôležitých vecí. Zabezpečte vášmu imunitnému systému dostatok sily na to, aby vás účinne chránil pri všetkých činnostiach, ktoré radi robíte.